Ahojte ľudia, dneska tu máme part 4 a bude nás tento asi náňať pravdepodobne, ale ja si chcem kúpiť proste pizzu, tak si ideme kúpiť pizzu, inak sme hrali 4. part. A keď chcete viacej takýchto ďalších partov, lebo som vás slúbil, že ich natočíme aspoň 10, no tak to aj uverím. Alebo že by natočili aj viacej, kúpte. Lenže už vám chýba podľa mňa Luskačeková mamina. Vlastne ja mamina a babka, už nám chýbame podľa mňa. No nebojte sa, dneska bude video, aj o tom video. Nebojte sa. Takže ideme sem. Neviem, ale ako mám na výber pizzu, pozriem sa. Akože neviem, prečo to je celé takto. Takže pepperoni 5 €. Margolenta, či jak sa to číta, 3 €. Piné apple 4 €. Vegetarián 3 €. Ľudská 5 €. Ľudská pizza 5 €. No, akože mám čakať, dokým mi donesú, tak ja si idem objednať pepperoni. A počkať, neviem, kam mám ísť. Mám sa teda to preskočiť? No, tak asi toto je tá ľudská, nie? Neviem. Ja! Dobre, tak už to beriem späť. Ja radšej idem asi s tým dochádkom. Vôbec sa tu nepozdám, kam mám ísť asi... Počkaj. Welcome to, vítajte. Jo... V vašom dome. V vašom pekle. Alebo dome, tak neviem, jak to mám povedať. Ty kokos, toto... To nie je normálne, to sú ľudské tela, alebo vatoko. Divné. Dobre, toto nie je normálne. Ja sa bojím. What? Can you see your... Asi podľa pizzy máme ísť, alebo ja neviem. Tak kto je? Asi podľa pizzy ma navigujú. Prečo ide za nami? Prečo je furt za nami? Prečo? Pomoc! Toto je tá najhorovejšia hra, čo som vtedy hral. Fuj, toto sú cikanice, alebo čo to je kanál? Tých všetkých mŕtvych. Neviem, čo je vôbec toto. Neviem ani to, nechcem ani vedieť. Fuj. Tam tu bude Pennywise. Čaká, to bude fakt niekde Pennywise. Dobre, ja vyležiem hore. Tak, dobre. Počkaj, nie je náhodou, toto nejde. Není. Tiež nie, ani tu. Tak kde je? V tom zrkadle. To som vlastne ja. Ty kokos. Preskáč to. Som parkovička... Ja sa to nechce skákať. Tak som tam skočil, no nevadí. What? Čo tam bolo? Ty kokos, toto čo je? Ja si taká... Ja som zobral kávu. Bože, ja som zobral. Teraz si mám ísť takto. Počkajte. To by som niekoho vytrolil. No okej, ideme. Mám tu obrazovku z prvej osoby. Ideme, preskačili toto. Dobre. Tak. Sme tu. Nechápem, prečo to je... Hore. Dobre, ale už ma nikto nikdy nenájde. To je asi koniec videa. Ale nie. Musíme ísť doma. Nebudem skákať. Píše mi to, že chodí hore, ale to tak sa bojím. Aj tak upstairs má sa písať. Upstairs. Pizza ukazuje sem. Haha. Ježiš, ty kokos. Tak už viem, že kam mám ísť. Dobre, ideme ešte raz.
Okej, toto musíme preskať. Už štvrtýkrát som vlastne zoberel, alebo tretie. To je strašná pizzeria, to som si chcel dať jednu pepperoni pizzu a tak si tak. Nezaujíma, čo je táto žiara? To každý musí zaujímať. Poďme za nej. Než mi to neurobiť. Tá svietla, aby to fungovalo. Už v tejto zomrám ešte koľkokrát. Už druhýkrát som v tejto zomrám. Ešte raz. Dobre, ešte si dáme posledný pokus, lebo toto nie je normálne, že tu môže zomrieť toľkokrát. To je ľahké obyť. Posledný pokus je veľký. Fuj. Dobre, tak to som neviem takto lebo čo? Fuj, neviem, čo sa tu deje, fuj. Máme dať nejaký krompáč, mám ho. Ale to už som rýchlo radšej preč. To otváram to. To je dobrá reakcia. Rýchlo. Dokým ma to zabije. Dovidenia. Samozrejme, nechcem ísť. Koľko to je inak na serveru? Celkom dosť, no ideme. Prečo ideme dole hore? Toto už budem posledne dúfať, že ja som toto nikdy nehral. Fakt nikdy. Víte, že by som ho nezabral 6-krát alebo viacej. Alebo menej, neviem. Tu sme. Ty kokos, už chápem. To dám. Dobre. Ale to teda sprovádza tam. Aha. Kitchen. Ukáž, 2 vyklikník. A šipka tam. Toto nie je kitchen. Toto je práve najväčšie peklo, čo mohlo kedysi vzniť. Ja som tam čítal. A ten sme sa mohli pristovať, že nemohli, nie? Ja som to ešte nedokončila, som tu. Toto mám takú skakať. Čakaj, tu sú niekde moje odviny tiež. A nedodaj ma. Dal som to. Nechcem ísť tam, ale tak asi tam musím ísť. To nie je dobré. A teraz som vlastne uzdelý. To nebolo boh vie čo. Toto je práve to najväčšie peklo, čo som kedy zažil v pizzerii. Vidíte, čo sa so mnou stalo? To sa potom dalo od začiatku. Nezažal takéto párku, lebo to vždycky zoberiem. Takto, že? To vylez tam. Veľmi zdieľajú. To hore. Som to videl. Ty kokos. Tu je robili. No konečne nejdeme. Ale teraz čo to bolo vidieť, akože fakt na tejto malé. Au. Už neviem koľkatýkrát. Hojďa. Ale už to sú veľakrát. Exit, konečne. Exit. No konečne run. Ježiš, konečne. Tak to videla, ako sme boli na začiatku. Musíme. Nežde za mnou. Ale ne, zomrel som, lebo si ten posledný pokus. Smyslia to. Jak to, kámo, ľudia?
To mi povedzte, jak to? Ľudia, toto nie je normálne. Jak to? To asi nedokončíme nikdy. To konečne dokončili. No konečne. Kúpnite, ako to je veľké týko. To je ten pavúk. A keď chcete viacej do takých videí, tak konečne zanechte like a odber a zatiaľ čau. A ešte počkajte minútku. Už tak zatiaľ čau.